To, čo robíme teraz, dostávam sa už trochu vlastne do súčasnosti a do budúcnosti. Mesto Pezinok a aj občania mesta požiadali ústavný súd o vstup do tohto konania ako vedľajší účastníci. Hlavnými účastníkmi zo zákona je tam totižto ekologická skládka a najvyšší súd, voči ktorému vlastne tá sťažnosť smeruje. A obyvateľia mesta Pezinok a mesto Pezinok sa chceme stať vedľajšími účastníkmi. Tým dôvodom je, že chceme mať prístup do spisu, a teda napríklad vidieť toto uznesenie, a zároveň chceme mať možnosť požiadať o jeho zrušenie. A môžeme to iba z pozícií účastníka toho konania. Odvolávame sa okrem iného pri tej žiadosti aj na rozhodnutie Ústavného súdu o obci Štrba v obdobnej veci. To znamená, že Ústavný súd už podobnú vec posúdil rovnako a z judikatúry Ústavného súdu vyplýva, že by mal zhodné veci posudzovať rovnakým spôsobom. Zatiaľ čakáme na odpoveď Ústavného súdu. Prejdem k ďalšiemu konaniu alebo k ďalšiemu paralelnému vývoju, ktorý sa dial v posledných mesiacoch. Keď som spomínala, že Najvyšší súd vydal rozsudok, ktorým zrušil povolenie na skládku, tak zároveň vec vrátil inšpekcii na nové konanie. Znova teda začala konať inšpekcia, a to koncom augusta minulého roku. S tým boli spojené aj prísľuby podpredsedu vlády a predsedu vlády s tým, že skládka v Pezinku nebude, čo ste asi zaznamenali na médiách, čo znelo veľmi sľubne a dobre a zaujímavo. Výsledkom toho bolo následovné. Na čelo inšpektorátu, ktorý mal prešetriť zákonnosť a nanovo teda posúdiť povolenie skládky, bol dosadený doktor Haško, človek, ktorý vydal nezákonné druhostupňové integrované povolenie. Zároveň sa stalo to, že ekologická skládka ohlásila prevod práv na firmu, ktorá tu už bola menovaná, pričom inšpektorát opäť nepreveril tento prevod práv, rovnako ako to neurobil v konaní pred inšpekciou, kedy ekologická skládka previedla vraj práva na Westminster Brothers a potom dementovala tento prevod práv. Čiže rovnako v tom konaní inšpektorát nepreveril tento stav. A vrcholom všetkého bolo, že inšpekcia zastavila to konanie úplne z nepochopiteľných dôvodov, keďže je stále právoplatný rozsudok Najvyššieho súdu. Podľa nášho názoru malo dosť iba prerušeniu konania, určite nezastaveniu konania. Napadáme toto zastavenie žalobou a podnetom na mimoodvolacie konanie. Takže ten sľub dopadol úplne opačne zatiaľ. Výsledok je taký, že do Pezinka sa vozí denne odpad. Ďalšia línia, ktorá je rozbehnutá, je trestné konanie. V októbri, koncom októbra minulého roka sme niekoľkí Pezinčania dali trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania trestného činu poškodzovania cudzích práv, a to na predstaviteľov spoločnosti Ekologická skládka akciová spoločnosť a spoločnosti Westminster Brothers. Dôvodom toho oznámenia bola tá skutočnosť, ktorú som už spomenula, a to je predstieraný prevod práv pred inšpekciou životného prostredia. To znamená, keď vo februári firmy prehlásili, že si medzi sebou práva postúpili, čo znamenalo, malo to kopu následkov napríklad v tom, že inšpekcia doručovala 6 výziev spolu s políciou, aby sa skládka prestala stavať a v pozadí skládku staval iný subjekt. Hoci nám tvrdila, že má prevod práv preverený, nepustila nás do spisu a podobne. A v novembri, keď už išla ďalšia výzva, tak rýchlo dementovali vlastne tú skutočnosť, ten prevod práv, a do súdneho spisu doručili prehlásenie, že k prevodu práv nikdy neprišlo, žiadna osobitná zmluva nebola nikdy uzatvorená a citujem, ich februárové vyhlásenie bolo preto predčasné a nepodložené. Vzhľadom na tieto skutočnosti sme podali trestné oznámenie. Výsledkom bolo, že koncom minulého týždňa nám bolo doručené uznesenie pána nadporučíka, meno si nepamätám, z policajného zboru, Benkovič, ktorý odmietol naše trestné oznámenie z dôvodu, ktorý si dovolím spomenúť. Pán nadporučík vyšetrovaním zistil, že naozaj tieto firmy vo februári oznámili prevod práv. Bodka. Ja som myslela, že on nedočítal to naše 17-stránové trestné oznámenie a 20 listinných dôkazov, ktoré sme predložili. On skončil pri konštatovaní prvého skutku z toho skutkového deja. Takže do 3 dní sme podali sťažnosť voči tomuto uzneseniu, žiadame zrušenie uznesenia a pokračovanie vo vyšetrovaní, čakáme na to, čo bude ďalej. Mimoodvolacie konanie na ministerstve výstavby. To mimoodvolacie konanie sa vzťahuje k tomuto územnému povoleniu, ktoré vydal Krajský stavebný úrad pod vedením Jana Mana mladšieho. Vydal ho v rozpore s územným plánom.
pri vylúčení všetkých účastníkov konania okrem firmy, ktorá o povolenie žiadala. Mimo odvolacie konanie avizoval štátny tajomník Glváč týždeň pred druhým kolom volieb do vyššieho územného celku. Povedal, že veľmi pravdepodobne bude začaté mimo odvolacie konanie, čo by mohlo pomôcť spochybniť potom samotné, opäť spochybniť integrované povolenie. Dodnes, podľa posledných informácií, odpovede na infožiadosť, to mimo odvolacie konanie začaté nebolo. Dôležité je si tento termín uvedomiť kvôli tomu, že v máji 2010 uplynie trojročná lehota, ktorá umožní zrušiť toto územné rozhodnutie mimo odvolacom konaní. Posledná línia, ja sa ešte potom vrátim k tomuto stavu, vrátim sa k nemu teraz, to čo môže nastať, to som zabudla povedať. Ústavný súd môže vlastne tej sťažnosti ekologickej skladky nevyhovieť. To znamená, znova by bolo rozsudok Najvyššieho súdu nielen právoplatný, ale aj vykonateľný a mal by sa zastaviť dovoz odpadu. V prípade, ak tej sťažnosti vyhovie, Ústavný súd zruší rozsudok Najvyššieho súdu a vráti vec znovu na konanie Najvyššieho súdu. Čiže dostaneme sa vlastne do tejto časti, kedy sa znovu bude posudzovať zákonnosť povolenia skládky. Lebo by došlo k zrušeniu tohto rozsudku. Posledná, už som určite dlhšie ako tých 7 minút, ale toto je posledná časť toho, čo sa deje, je Európsky parlament a konanie alebo dianie na Európskom parlamente v súvislosti so skládkou. V novembri 2008 sme doručili Európskemu parlamentu petíciu, ktorú vtedy podporilo vyše 8 000 obyvateľov, kde namietame porušenie európskych právnych noriem v procese povoľovania skládky. V máji 2019 Európsky parlament informoval o tom, že petícia je opodstatnená, alebo že je priateľná, vyhovuje normám tým procesným, že petíciou sa Európsky parlament teda bude zaoberať, že je prípustná a požiadal Európsku komisiu o zahájenie predbežného vyšetrovania. Potom, ako bol doručený rozsudok Najvyššieho súdu, sme informovali Európsky parlament o tejto skutočnosti, vyzeralo to teda nádejne, ale napriek tomu sme žiadali o prešetrenie, to bol ten stav, kedy ešte nezačalo konanie na ústavnom súde, ale avizovali sme, že táto možnosť tu je a že trváme na prešetrení petície. A v januári 2010 sme teda zaslali aktualizačnú informáciu v tom, že ústavný súd nám odmietol poskytnúť informáciu, že sa na skladku v Pezinku vozí odpad a že teda žiadame, aby petíciu urýchlene prešetrili. Čiže bola taká urgencia v podstate na Európsky parlament, aby sa vecou zaoberali a proste zasiahli čo najskôr. To je asi všetko, čo ma napadá k tomu. Prípadne doplním diskusie.